Tak, dobrý deň, opäť sme tu s našou, dúfam, že pravidelnou rubrikou. U nás ešte stále dobrý večer, ale vy to pozeráte možno inokedy. Čo som povedal, dobrý večer? Dobrý deň si povedal, ale tak vieš, my vždy začíname, že dobrý deň, dobrý večer, dobré ráno, dobrú noc. To, kedy to pozeráte. Takže naša pravidelná rubrika okolo 10 minút okolo nejakej našej témy, ktorú máme radi a ktorú by sme tak aj metodicky chceli prispieť ľuďom, ktorí sú v rôznych pomáhajúcich profesiách. Robíme to preto, lebo my sami sme pôsobili v rôznych kontextoch, zdravotníctvo, školstvo, sociálne veci a chceme tak predávať to, ako rozmýšľame aj z našich skúseností, aj z našej praxe. O tom, ako my sme pracovali a čo potrebovali naši klienti. A tento možno raz odovzdávať, lebo je to zadarmo. Hej, odovzdávať. Je to predávanie, je to odovzdávanie. Takže poďme odovzdávať. Minule sme odovzdávali takú jednu schému kontinuum intervencií a rozprávali sme sa o tom, že aké rôzne formy intervencií vlastne sú podľa toho, či ide o podporu alebo suportívnu kontrolu, dajme tomu. Ešte predtým sme sa bavili v tom prvom dieli o tom, ako je to s dobrovoľnosťou a nedobrovoľnosťou klientov. No a v tomto dieli sa budeme venovať vlastne takej jednoduchej veci, ktorú, že opäť sa vrátime ku kontextu a pozrieme sa na to, že kedy klientom pomáhame a kedy by sa to dalo nazvať, že to je pomoc. A kedy vlastne to není pomoc v čistom zmysle slova, v takom tom úplne v zmysle slova, že pomoc, čistá pomoc, lebo niečo my chceme, alebo niekto tretí a nie my. A mne sa páči taká tá systemická definícia pomoci, že pomoc je naozaj len vtedy, keď je vyžiadaná. Že iba keď vás babka požiada o to, aby ste previedli babku cez cestu, tak iba vtedy je to pomoc v tom čistom význame slova, lebo je to vyžiadané, ale veľakrát urobíme niečo, čo môže byť hodnotné, užitočné, možno aj správne z istého aspektu, či už spoločenského, alebo aj nášho morálneho, ale nie je to vyžiadaná pomoc. No, ideme sa trochu baviť o type rozhovorov, ktoré vedieme, keď vlastne našich klientov sprevádzame v najvšeobecnejšom význame slova. Možno by som to urobil tak, že by som ti povedal taký nástrel, že kedy to vlastne môže byť pomoc a ty len tak voľne asociuj k tomu, čo ťa napadá ku každej z týchto bodov, ktoré tam sú, aby sme ich lepšie vysvetlili. Môže to tak byť? Môže. Okay. Takže ja som povedal, že pomoc, že aké rozhovory to vlastne vedieme, o čo nám ide s tými klientmi. Niekedy sa stáva, že klient nám prichádza a chce sa od nás niečo naučiť. To sa volá vzdelávanie. Pozor, nemýlme si to so vzdelávaním, že naše deti musia chodiť do školy. Podľa tejto teórie vzdelávame vtedy, keď sa chce klient niečo naučiť. Máš ty skúsenosť? Áno, mne sa to stáva, že buď teda ešte, keď sme robili v poradni, tak sme tam mali jeden čas funkčnú takú, volali sme to, že škola rodičov. Mm-hmm. Že rodičia tam dobrovoľne chodili a nejaké témy sme im tam sprostredkovávali, nejaké vedomosti o tom, napríklad ako sa rozprávať s puberťakmi, alebo čo to vlastne je tá puberta a tak ďalej. Alebo aj individuálne niekedy prídu rodičia a chcú vedieť, čo je vo vývine dieťaťa OK a čo už je možnosť, s čím je už treba niečo robiť. Možno príprava na náhradku je takáto, tak máme motivovaných klientov. Jedna časť z tej prípravy je o vzdelávaní. Tak, potrebujeme sprostredkovať nejaké vedomosti. A môže byť niečo takou výzvou v tomto type spolupráce s klientom podľa teba, pri tej, že riziko? No môže byť riziko, že nemáme dobre urobený kontrakt a rozprávame klientom niečo, čo oni nepotrebujú vedieť. Alebo používame jazyk, ktorý je príliš expertný, a oni mu nerozumejú. A keďže sú to klienti, tak sa aj hanbia opýtať. Ono sa aj študenti hanbia opýtať, nie je to ešte klienti. Jasné. Poďme ďalej. Môžeme mať ďalší kontext, že pracujeme preto, alebo sme v spolupráci s klientom preto, lebo klient za nami prišiel a povedal, alebo dospeli sme v tom rozhovore k tomu, že ja chcem vlastne využiť svoj potenciál, svoje zdroje, ja chcem vlastne
vyriešiť svoj problém alebo dosiahnuť nejakú zmenu. A ja nepotrebujem vzdelávať v tom a nepotrebujem vaše ako keby dobré rady. Ja chcem vlastne prísť na to, ako to urobiť. Ja tu chcem len povedať, že toto je napríklad veľmi dôležité v koučovaní, že mnoho klientov nepotrebuje naše dobré rady, informácie, tréning, vzdelávanie ani nepotrebujú byť liečení. Potrebujú naozaj ako keby niekoho, kto ich sprevádza v tom, aby objavili svoj potenciál a využili ho. Napadá ťa k tomuto typu alebo kontextu, kontraktu, rozhovoru niečo? Hej, že znovu mi napadla pásca, keď si povedal, že nepotrebuje naše rady, lebo to je niečo, čo na čo vieme veľmi dobre nabehnúť, keď klient povie, že ja potrebujem dosiahnuť zmenu a my už vidíme v ňom ten potenciál, rozumieš, takéto, že pozriem, vidím, však nie, toľkých klientov už sme videli, toľkých sme už odsprevádzali a začneme veľmi rýchlo radiť bez toho, aby sme dali klientovi čas, aby on na to prišiel, aby on tie svoje zdroje preskúmal, že tu na je takou pascou taká netrpezlivosť a taká, lebo to vyzerá tak ľahko. Hej, že tu vlastne nejde ani tak o nejaký veľký problém, to bude rýchlo za nami, ale to, čo ten klient potrebuje, aby to bola trvalejšia zmena, je, aby on tie zdroje si sám nejakým spôsobom aj našiel, aj dobre ohmatal a dobre osvojil. Jasné. A je to aj o takej disciplíne, že viem, čo som, že možno som mentor a v tej chvíli môžem pridať svoje napríklad poznanie alebo životné skúsenosti. Možno som naozaj psychologický poradca, keď prinesiem nejakú inšpiráciu, ale musím to priniesť v správnom momente, v správnom čase, teda správnym spôsobom, aby som nezahlcoval tých druhých ľudí. A naozaj, keď je to vyslovene v takej tej facilitatívnej podobe, tak som len ten, kto umožňuje, uľahčuje, rozvíjať alebo nachádzať tie zdroje a potenciál napríklad takým tým koučujúcim spôsobom. A keď je to v tom móde, že klient chce odo mňa niečo, aby som pri ňom stál, bol mu oporou a sprevádzal ho, poznáš také situácie alebo dohody s klientmi, že na tomto budeme pracovať, o tom budú naše rozhovory? Poznám, niekedy za mnou prídu klienti, že prechádzajú ťažkým obdobím a že v zásade vedia, čo majú robiť, aj sú už rozhodnutí, že to idú robiť, ale nechcú byť na to sami. A predsa len potrebujú nejaký bezpečný priestor, kde by to zo seba zložili, kde by sa o tom mohli porozprávať, kde by mohli rozprávať o tom, čo prežívajú, keď sa toto v ich živote deje. Takže áno, poznám to. A tam je tiež na mieste taká veľká dôvera voči klientovi. A je tam nejaká pasca? Asi áno, podľa toho, akého si založenia osobnostného. Veľmi netrpezlivého. Áno, že tá netrpezlivosť je asi pásca, lebo niekedy by sme radi poštuchli toho klienta, že budete to mať ľahšie, ak takto. Hej? Že mne to pripomína teraz, že moja babka mala odskúšané napríklad, že ako si ukladá do šuflíka s vareškami varešky. Hej, a keď to mal niekto inak, tak ona nevydržala a povedala mu, ale keď si to budeš takto ukladať, budeš to mať šikovnejšie. Takže tohoto si myslím, že by sme sa mali vyvarovať. Ja chcem povedať, že sa veľa učím od môjho kolegu Ivana Valkoviča v takom tom rogerianskom facilitovaní a byť chvíľku alebo trošku kúsok za klientom a nie kilometer pred ním alebo príliš pred ním. A trošku sa učím aj od Marty Špalekovej, s ktorou vzdelávame v tomto období motivačné rozhovory, a teda môžete sa aj prihlásiť na tie motivačné rozhovory, lebo motivačné rozhovory sú práve v tomto. Ako keby je to o tom, že sprevádzam toho klienta, aby sa rozhodol. Aj v tej fáze ambivalencie, keď ešte nechce zmenu alebo nie je pripravený dokonca sa pripravovať na zmenu. Posledné pre túto 10 minútovku, čo sa ťa chcem spýtať, je ten posledný kontext, a to je, že klient trpí a hľadá u mňa zmiernenie utrpenia. To aj trochu aj v systemici majú definíciu psychoterapie ako spôsobu pomáhania alebo vzťahovania sa, ako zmiernenie utrpenia. Takže mne sa to páči, ukradol som im to trochu pre túto prezentáciu. Vidíš tam nejaké, ako keby tiež spásce, alebo na čo si musia dávať ľudia pozor, keď idú vytvárať kontrakt alebo spoluprácu v tomto type?
A myslím si, že toto je taká pasca na ten náš spasiteľský taký ten komplex, že ideme zachraňovať, lebo čeliť utrpeniu samo o sebe je hodne náročné. A navyše, keď si spravíš vzťah s tým človekom v rámci svojej práce, máš ho rád, záleží ti na ňom, je to taký hlboký ľudský vzťah, tak samozrejme, že kus toho utrpenia je aj tvojim utrpením. Je to tam o spoluprežívaní. Mm-hmm. A tu na je pásca nepostarať sa o seba, byť takým spolutrpiteľom namiesto toho, aby sme si povedali, že veď my môžeme mať dobrý život napriek tomu, že niekto trpí, tam odporúčam supervíziu. Hej, syndrom pomocníka je jeden z takých syndromov. Dobre, pre túto chvíľu to zastavíme, tú našu 10-minútovku. Hovorili sme o tom, že aké rôzne kontexty pomoci existujú. Nadviazali sme na to, o čom sme rozprávali predtým, že nie všetky naše rozhovory s klientmi sú len pomáhajúce, ale dneska sme sa špecificky venovali tým pomáhajúcim. Možno o týždeň, ak si nás zase zapnete, tak budete vidieť, že teda čo to robíme iné, okrem toho pomáhania, či dostaneme sa na tú pravú časť tejto prezentácie. Ja to pre túto chvíľku stopnem a chcem sa ťa už len spýtať, kým úplne skončíme a pôjdeme možno do svojich bežných dní o týždeň s novou témou. Je niečo, čo ťa ešte napadá? Chcela by si dodať teraz k tomuto? Ja si myslím, že ešte veľa príležitostí bude na to, aby sme to... Inak možno, že by bolo fajn, ak vás niečo z toho zaujalo, a chceli by ste mať takúto krátku 10-minútovku o čomkoľvek podrobnejšie, tak nám napíšte. Tak, možno, že ako chápeme napríklad toto sprevádzanie, alebo čokoľvek z dneška, čo už zaznelo. Dobre, takže píšte. Ďakujeme, že nás sledujete. Ahojte.